Emócie uvoľnené, môžeme sa vrátiť späť. Zuzka má ešte v talóne zo pár prekvapení a aj pizzu v krabici. Zatiaľ. Lásky moje, za to, že ma tu tak trpíte. Pozrite, čo som uvidela. No, dajte si. Počúva si teraz, jedem si po. Daj si, Ani. Však mám teraz také ťažké nohy. Ale však vidíte, trošku si dajte. Daj si ty veličku. Kaš, ďakujem. Daj si, Ani. Nechcem, fakt, Zuzi. Nie, fakt, daj si. Fakt si neprosím teraz. Ja, Ani, daj si. Ježiš, počkaj. Ne, počkaj. Peťo, daj mi nejaké utierky. Peťo, máš nejaké utierky? Máš... Máš to dneska? Fajn? Ne. Jankina dobrota a trpezlivosť sú neuveriteľné. Pomaly však začína aj ona cítiť pachuť. A nie je to len cesnak na tričku. Ja už to pláču.